deti, milé pani učiteľky a ostatní prítomní, srdečne vás vítam na udeľovaní odmien za najkrajšie čitateľské denníky. Prvé miesto za najkrajšiu písomku domáceho čítania, toto je z nižších ročníkov, získal Ivan Martiš. Tu je? Ivan. Blahoželáme. Bude ďalej usilovný. Blahoželám. Nech sa páči. Sem si zastaň na bok. Tu si budete zastávať takto z boku. Sem si sem. Želá. Odmena. Teda prvé miesto. Druhé miesto si zaslúžil Saša Čižmánsky. Blahoželám. Aj ty už usilovný. Nech sa páči. Dá si sem pekne. Tretie miesto je zo srbskej triedy. Je to Magdaléna Erdejová. Magdaléna Erdejová. Si zvolí. Želím ti sve najbolje i da dalje budeš tako uspešná. A teraz z vyšších ročníkov ideme od tretieho miesta. Prečítajte, že tu píšem. Svetlánka, si sa poznala. Znamená tretie miesto Svetlana Bogdanová. Tak tu si držte dýchlo pred sebou, tam si môžeš unieť. A môže, super, môžeme sem. Druhé miesto. Prečítajte. Druhé miesto obsadila Anastácia Machulová. Izvoli, želím mi ďalej, da budeš tako úspešná. Izvoli. Prvé miesto, pardon. Prvé. Áňa Kardilistová. Úspešná a usilovná Áňa naozaj aj pekne napísala, aj pekne ilustrovala. Tak všetkým odmeneným blahoželám. A na záver ich priateľka Ema Makovníková zarecituje modlitbu za statku. Nech sa páči. Modlitba za statku. Matička Božia, deťom dvakrát milá, počuj, čo ti teraz rozpoviem. Nechaj nám statku, aby mi dlho žila. Statka má pre mňa času, koľko chcem. Statka je večná, má Božie pokoj v duši. Statka sa o nás s nikým nedelí. Má času ľúbiť nás a nič ju nevyruší. Pri nej má týždeň 7 nedelí. Matička Božia, i ktorú nepoznáme, no vieme o tebe, odpísaná môj hlas. Nechaj nám statku, my spolu niečo máme, to nikto viac už nemá